Čaute, dneska by som chcela ukázať aplikáciu, v ktorej si môžete pozerať zadarmo televíziu vo vašom iPode alebo iPhone. Ide o aplikáciu, ktorá sa nachádza na internete. Je jednoducho stiahnutelná, stačí si to nájsť na internete a budete to mať vo vašom iPode alebo iPhone teda. Jediné, čo k tomu budete potrebovať, je vždy internet má zapnutý. Takže prvé, čo si musíte urobiť, je sa dostať do vášho vyhľadávača alebo prehľadávača rôzne. Do vyhľadávača si napíšete tento názov, ktorý vidíte hore. iphonetv.antique.sk. Kliknete na prvý link. Otvorí sa vám celá stránka s programami, ktoré máme v televízii ako normálne. Môžete tu vidieť napríklad Markízu, STV, na STV2, Jojku, Domu alebo rôzne hudobné kanále. Môžete si to urobiť aj tak, že si uložíte túto stránku na plochu, pridať na plochu a ukáže sa vám na vašej ploche. Môžete si ju premenovať, bude to mať takúto ikonu, dáte pridať a už sa vám hodí na plochu, ja už ju tu mám. Takže si odstraním túto druhu. Internet, ako vidíte, je zapnutý, takže jediné, čo stačí, je spraviť to, že si otvoríte tú stránku, vyberete si, máte to napísané aj rôzne časy, čo kedy ide. Napríklad teraz môžeme si dať Markízu. Načítava sa celý ten film. Ako môžeme vidieť, máme tu normálne prenos, ako môžeme mať aj v televízii. Venezuela je tropická krajina v Južnej Amerike s hlavným mestom Caracas. V preklade znamená malé Benátky a to pre podobnosť s indiánskymi obydliami. Keď nechceme pozerať, zmačneme hotovo. Prepneme si zase inú televíziu. Je to veľmi výborná aplikácia, teda ako nie aplikácia, ale stránka, v ktorej si môžete pozerať filmy alebo televíziu ako samú o sebe. Jediné, čo k tomu treba, je samozrejme internet mať zapnutý. To je zatiaľ všetko odo mňa. Ďakujem za zhliadnutie a dúfam, že sa vám bude táto aplikácia hodiť. Majte sa, čaute.